Čistá elegancia bielej? Alebo odvážna charizma čiernej? Dynamický športový dizajn Sportbacku? Alebo klasická elegancia limuzíny? Audi A3 spája dynamiku, luxus a eleganciu v kompaktnom balení. Či už preferujete športový vzhľad alebo klasickú eleganciu, Audi A3 je ideálnym spoločníkom pre mestské dobrodružstva a každodenné používanie. Napriek svojim kompaktným rozmerom ponúka priestranný interiér, kde sa pohodlne usedia až 5 pasažieri. Taktiež ponúka vynikajúce pohodlie a komfort vďaka kvalitným sedadlám s možnosťou nastavenia. Výborná zvuková izolácia zabezpečuje, že každá jazda je príjemná a bez rušivých zvukov z okolia. S objemom kufra okolo 380 litrov máte dostatok miesta na každodenné nákupy alebo víkendové výlety. Audi A3 je ideálne auto pre tých, ktorí hľadajú štýlové, praktické a pohodlné vozidlo na každodenné použitie, či už v meste alebo na dlhšie cesty. Pre viac zaujímavých informácií zo sveta Audi sledujte náš profil.